Vítajte. Dnes je 3. decembra a ja vás teda vítam pri 3. adventnom videu. V našom adventnom kalendári sa dnes pod číslovkou 3 schováva najpredávanejšia miešaná škótska whisky. To znamená blended scotch whisky na svete. Teda najpredávanejšia, vyrábaná v najväčšom objeme a teda slovo blendovaná znamená, že je miešaná, teda je vymiešaná do tohto veľkého objemu. A v tejto fľaši, alebo respektíve pod touto značkou, sa v tej fľaši kľudne schováva aj viac ako 40 druhov whisiek. Ono to samozrejme dáva určitú, povieme si, ideu. Pretože keď máte ako spoločnosť Diageo a vlastníte 28,5 destilerky, tak z niečoho to vyrobiť musíte. Keď si zoberiete, že tie najväčšie dokážu vyrobiť 21 miliónov, tie najmenšie vyrábajú niekoľko desiatok tisíc, alebo po prípade 100 tisíc, ale tie, čo vlastní Diageo, tak by sme povedali, že skôr 100 tisíc, tak reálne, keď táto značka dokáže predať 170 miliónov litrov whisky ročne, tak niekde sa to musí zjaviť. A 170 miliónov to bolo do predchádzajúceho roku, pretože Johnnymu Walkerovi narastol predaj ešte o 33% za posledný rok a teda v najnovších faktoch by to malo byť viac ako 212 miliónov litrov whisky tejto. Pod touto značkou teda. Ak by sme zobrali druhú, tretiu, štvrtú a piatú najpredávanejšiu, to znamená Ballantine-ku, Chivas, Grandsku a za tým je tuším William Lawson, tak tieto štyri vytvoria menej, ako dokáže predať Johnny Walker sám pod svojou značkou. Jedná sa teda naozaj o veľmi úspešnú a populárnu značku. Tento model, Johnny Walker Black Label, ktorý máme my v kalendári, je 12-ročnou whiskou, ktorá má 40% alkoholu a je radená už medzi prémiový produkt vo svete miešaných whiskiek. Ale nalejeme si trošku a povieme si o whisky. Táto whisky je primárne určená, povieme si, na pitie. Aj preto som zvodil takýto pohárik. A keď by sme chceli objavovať a budeme hľadať tú arómu, tak toto nie je ideálny pohárik na to objavovanie. Toto je pohár na pitie. To znamená, že keď sa z tejto whisky upijeme, tak prídeme na to, že je veľmi príjemne nasládla. Veľmi, povieme si, môžeme tam nájsť med, vanilku, môžeme ešte taký medový plát, sadové ovocie. Ale to, čo je na tejto whisky špecifické, je, že ona trošku rašelinová. Ale fakt veľmi, veľmi jemne. V podstate pre mňa ako milovníka dymových alebo rašelinových whisiek je táto whisky vlastne veľmi málo dymová. Ale je to model, ktorý mám naozaj rád. Je to panák na pitie. Tá fľaša sa dá zohnať za veľmi priateľnú sumu a bavíme sa o tom, že je to 12-ročná whisky. To znamená, nič mladšie ako 12 rokov sa v tejto whisky samozrejme nenachádza. Keď budeme túto whisky chcieť objavovať, a to my chceme, tak degustačný pohárik, ktorý máte doma, si do neho nalejete a trošku si privoniame, tak v tej vôni je hneď cítiť ten popolový závan, alebo povieme si jemné, ľahké tóny rašeliny, možno trošku takého nejakého vyhasnutého grilu, ale zase s tým sadovým ovocím, s určitou, povieme si, náznakom nejakého korenia, ale skôr takého sladkého, že pečeného, korenia na pečenie. A má veľmi príjemný, lahučký charakter. V chuti je naozaj veľmi dobre piteľná a je to panák, ktorý si môžete vychutnať či už takto, alebo takto. Táto whisky má veľmi pekný, príjemný kartonový obal, kde je teda samozrejme etiketa, ktorá má špecifikum a to je to, že je umiestnená a je vždy na fľaši aj na etikete v 24-stupňovom uhle. To je proste signature style Johnnyho Walkera. Je to značka, ktorá existuje od roku 1820. A tak ako mnohé
iné, dnes už veľmi populárne značky, práve hlavne v tom svete tých miešaných vysiek, začínali ako grocery, ako teda všeho obchod, ktorý teda predával rôzne veci a predával aj whisky. Ale keďže tie whisky, ktoré prichádzali do tohto obchodu, neboli vždy konštantne dosť kvalitatívne dobré, tak sa rozhodli, a to boli či už bratia Chivasovci, či značka Duvards, alebo značka teda Johnny Walker, to sú tí najväčší a jedni z tých prvých, tak sa rozhodli, že proste budú vyrábať whisky sami, že ju nablendujú tak, aby urobili konzistentnosť, aby tú whisku si tí ich fanúšikovia obľúbili. A tak toto je vlastne viac ako 200 rokov a my sme veľmi radi, že túto značku môžeme teda poskytnúť aj vám a môžete si ju u nás v našom kalendári ochutnať. Dovozcom značky Johnny Walker na Slovensko je firma Ital Market a oni majú svoj vlastný web, volá sa alkoshop.sk a to je miesto, kde si môžete túto značku aj kúpiť. Ono samozrejme, povieme si, táto značka je tak známa, tak obľúbená a tak rozšírená, že ju v podstate nájdete na drvivej väčšine e-shopov, ktoré sú na Slovensku, a takže sa s ňou naozaj musíte stretnúť alebo nemáte šancu ju nejak obísť. Ak by sme si chceli predstaviť portfólio Johnnyho Walkera, tak naša dnešná whisky Johnny Walker Black Label 12-ročný je v podstate na druhom mieste v tej sérii. Pretože začína to samozrejme tou, povieme si, ich najviac predávanou verziou, a to je samozrejme červená verzia Johnnyho Walkera, potom je vlastne čierna, potom je 15-ročná zelená, ale tá je veľmi špecifická a výnimočná, pretože to je whisky, ktorá je miešaná iba zo sladových whisiek. Ďalej by to bola vlastne platinum alebo gold, a potom je samozrejme najvyššia rada, ktorú majú, a to je Johnny Walker Blue Label, a je to whisky, ktorá obsahuje nejakú časť z tých najstarších, ktoré vlastne v portfóliu alebo respektíve tá firma Diageo vlastní, a mali by tam byť určité zložky, ktoré by mohli mať až 60 rokov. Takže dnes, 3. decembra, to bol Johnny Walker Black Label, whisky s jemným, povieme si, rašelinovým tónom, ktorá je teda veľmi príjemným s pestrením nášho kalendáru a ktorá je veľmi dobrou voľbou. Takže na zdravie a vidíme sa opäť zajtra.